Místě gratulace, protože pro Jihlavu, jestli se nepletu, to je zlatý bod, je to tak? Je to tak prišli sme sem pre body a vraciame sa s jedným, sme si myslím spokojní, ale možno sa dali aj 3, ale s tým bodom sme spokojní. Je pravda, že v utkání bylo hodně neproměněných šancí to na obou stranách. Ten první poločas možná štěstí, že jste přežili. Tak šťastie, že sme prežili, ale za stavu 0-0 sme mali tiež my čistú tutovku, takže tam, keď dáme gól, tak zápas je úplne iný, takže bolo to z obých stran také isté, takže si myslím, že keby dáme gól, tak ten zápas je iný. Vy jste měl na konci poločasu nádhernou dalekonosnou střelu, co chybělo, aby to tam spadlo? Tak ja som to už nevidel, lebo už som bol na zemi, ale že vraj milimetr, takže mohlo to tam padnout, ale tak hádám na budouce. Co se týče dnešního bodu, to zařídil Michal Rabušic. Jaký je, jak vnímáte jeho návrat? Tak prišiel, určite pomôže, silový, super útočník, jak má byť, takže si myslím, že určite zapadne do týmu a určite nám pomôže. Co se týče penalty, tak z vašeho pohledu jasné? Tak si myslím, že už ja som to videl a bolo to jednoznačná penalta. Jak moc přispěl k tomu právě střídání Ramba? Tak pomohol nám, získaval lopty, získaval hlavičkové súboje, podržal loptu, keď sme už možno nevládali a si myslím, že nám pomohol dosť v tomto zápase a samozrejme bojoval dôležitý penaltu. Takže vy jste se vrátil do Liberce po takovém kolečku Itálie, Jihlava. Jaký to byl návrat? Takové smíšený pocity, no, když to vemu, tak samozřejmě lidi super, jako mě přivítali, toho si strašně vážím a je vidět prostě, že tak jako na mě nezapomněli a jsem strašně šťastný a na druhou stranu si myslím, že jsme měli vyhrát, no, takže to je taková druhá věc. Myslíš si, to je po prvním poločase? Za první poločas jste si zasloužili nebo spíš za druhý? Tak já jsem hrál druhý poločas a jsme měli mnohem víc šanci a prostě jenom škoda prostě, že ten druhý gól nepadl, no, protože Liberec hrál na velké riziko a my jsme hrozili z těch breaků a opravdu, když takhle budeme pokračovat, tak si myslím, že to bude dobrý. Co se týče penalty, tu jste zařídil vy, můžete nějak popsat tu situaci? Tak já jsem tam dostal vlastně 16 do ulice míč a přemýšlel jsem, jestli vystřelím z jedničky, ale měl jsem to na takovou dlouhou nohu, takže jsem se, dá se říct, otočil zády ke golmanovi, pokryl jsem si míč a mě jako zezadu srazil, takže jasná penalta. Sám jste rozhodně o těch 3 bodech ještě mohl před koncem rozhodnout. Mohl, no, já jsem trošku byli překvapený, že mě takhle Wesley našel. Takže jsem se točil zádama a přemýšlel jsem, že nahrou, pak jsem to chtěl vzít na sebe a chtěl jsem golmana přehodit, no, bohužel mi to sjelo z náku a šlo to vedle, no, takže trošku taková asi moje chyba, ale pořád jako ty šance ještě byly, takže škoda. No. Co se týče sentimentu, to, že jste obral o body klub, ve kterém se strávil takovou dobu, asi vás to nějak netrápí? Netrápí, jako já jim přeju to nejlepší, ať klidně teďka všechno vyhrajou a mají titul, ale dneska měli prohrát. No. Já jsem žádný nedal. Já jsem nic neslavil, jako, protože já jsem trošku tak jako smutný, že jsme nevyhráli, takže není co slavit. Ten brankář tady nebyl koncem června, čili jak si přivítal do golmana, toho Dubravku. Tak já ho neznám, takže on mě taky nevím, já nevím, se tak potkali. A na tu penaltu si netrofal? No já než jsem stál, tak vlastně já už to měl v rukách, takže už to měl postavený, takže už jsem mu nechtěl, no, ale naštěstí dál, no, jak jsme řešili. Dnes v Liberci vyválčila první ligový bod v novém ročníku e-pojišťovna CZ ligy, tudíž žádám kouče Michala Hypa o zhodnocení dnešního utkání. Prosím. Tak v prvom rade dobrý podvečer. Tak samozrejme vedeli sme, s kým máme asi dneska dočinenia. Sledoval som osobne sám poctivo tie zápasy, ktoré odohrali domáce mužstvo, hlavne tie 2 pohárové v Európskej lige, kde podali veľmi dobrý výkon. Samozrejme videl som aj nepodarený vstup do súťaže, ktorý bol samozrejme značne ovplyvnený tým, že tréner tam dal niektorých nových hráčov, ale myslím si, ako aj po minulé sezóny zase tam bolo vidieť veľká obmena kádra, ale zase na druhej strane ten herný štýl, myslím si, sa nejako výrazne nezmenil. Samozrejme, my keď sme chceli byť úspešní dneska, tak museli sme akceptovať a v našom strategickom pláne vziať do úvahy
výbornú ofenzivitu domáceho mužstva, ktoré veľmi dobre využívalo celú všetko ihriska, plus samozrejme dobrú prechodovú fázu a boli sme pripravení hlavne na ten začiatok. Nakoniec tie zápasy, ktoré hrali v pohári, rozhodovali, hlavne domáci zápas, rozhodli domáci v tomto. Ten vstup sme mali pomerne z jednej a z druhej strany, bol taký viacej oťukávania. My sme sa dostali do veľmi dobrej golovej šance po výbornej prihrávke Joža Vrblíka, sám mohol postupovať na bránu. Davis, ktorý sa ukvapil, a potom prienik Batiochu, ktorý volal po pravdepodobne po penálte, ale paradoxne z prvého vážnejšieho útoku udelili domáci po veľmi dobrej individuálnej akcii. Samozrejme predchádzal tomu kopec našich chýb. Myslím si, že od toho momentu sme sa chceli s našou aktívnou hrou sa nejako dostať späť do zápase. Hrozili sme hlavne v prechodovej fáze. Ale na druhej strane domáci nás takou zdravou agresivitou v našom obrannom pásme donútili chybám a z toho vyústili aj dve veľmi dobré 100% golové príležitosti domácich. Na druhej strane zase my sme tam mali tiež niektoré veľmi dobré akcie, ktoré zlyhali v predfinálnej a hlavne finálnej fáze. Myslím tým, úniky Davida, centrované lopty na Dvořáka, respektíve dve výborné strely Joža Vrblíka. Čiže ten záver prvého polčasu bolo vidieť z našej strany, že chceme niečo s tým zápasom urobiť. Cez polčas samozrejme snažil som sa chalanov ukloniť, sme si vydiskutovali to, čo robíme asi zle. A bolo tam dosť tých chýb, hlavne v našej defenzíve, ako som spomínal, s tým vynúteným tlakom a hlavne ponukovou činnosťou, hlavne krajných obrancov, či Coufala, či z druhej strany Sikor nás super dostával na tých krajoch, sa dostával do prečíslenia a z toho hrozili tie šance. Myslím si, že druhý polčas bol z našej strany ďaleko lepší. Myslím si, že tak ako prvý polčas tie vyvolenejšie kolové šance mali domáci, my druhý polčas sme ich mali ďaleko viacej my a myslím si, že sme boli aj futbalovejší a dominantnejší. Nakoniec tá remíza, myslím si, že je zaslúžená. Aj keď pri trošku šťastia a takej zdravej väčšej agresivity, zakončení vo finalizácii Vid, Prienik i Kauniesa, ktorý skončil na žrdi, alebo potom zlé riešenie Miša Rabušica, ktorý bol sám zastavený pred brankárom, respektíve potom ďalšie strely, tam niektoré závary. Domáci v týchto chvíľach hrozili hlavne v tých situáciách. Ten záver už bol hektický, doma viditeľná snaha domácich strelnúť to víťazstvo na našu stranu, tým sa nám samozrejme otvárali dvierka na naše protiútoky a opakujem asi, podľa mňa v mojich očiach ten zápas asi skončil spravodlivo zaslúženou remízou. Děkuji panu Hypovi za jeho úvodní slova. Máte prostor ke konkrétním dotazům, prosím. Deník Sport, jak moc váš výkon zvedl právě Michal Rabušic? Tak, bolo to výrazné oživenie. Už na prvom tréningu bolo vidieť, áno, že prišiel k nám futbalista, ktorý má čo nám dať na hrisku, ale aj v kabíne. Ja si to vysoko cením. Michal, aj keď som chcel samozrejme trošku ošetriť, poviem cez týždeň to tréner v inžiniernom mikrocykle, Michal trénoval všetko na doraz, úplne na doraz. Bola taká moja vízia, že samozrejme, že mu dám šancu, by som hlúpy to nevyužiť to. Takisto som mal nachystané, poviem stredanie, chcel som ísť do rizika, bol tam nachystaný aj Haris Harba, ale som rád, že to nakoniec dopadlo, tak to dopadlo. Děkuji za... Ale jednoznačne bol prínosom, samozrejme, to som povedal. Prostor pro další dotaz? Pokud je to vše, já děkuji panu Hypovi a dáme prostor domácí.